Do objavenia antibiotík boli baktérie a hlavne choroby, ktoré spôsobujú veľkým strašiakom ľudstva. Stále však nemáme vyhraté. Navyše sa baktérie môžu objaviť aj na miestach, kde ich nečakáme. Začína sa Reflex, vítajte. Vyskytuje sa vo vodných zdrojoch aj v potrubiach. Napáda dýchacie cesty a pľúca a stal sa z nej postrach posledných týždňov. O baktérii menom Legionella sa začalo vo veľkom hovoriť, keď jej prítomnosť nedávno potvrdili v jednej zo slovenských nemocníc. Oslovili sme odborníkov, ktorí nám o nej povedali viac. Legionella totiž nie je iba vecou zdravotníckych zariadení či veľkých komplexov, ale môže sa pokojne objaviť aj u vás doma. Vo vode, ktorú pijete a v ktorej sa umývate. Chrániť pred touto baktériou sa pritom vie do veľkej miery každý z nás. Dôležité je si osvojiť niekoľko základných pravidiel. Legionella je baktéria, ktorá sa vyskytuje vo vodných zdrojoch, čiže prirodzene sa vyskytuje v jazerách, v riekach, v potokoch, ale hlavne sa začína vyskytovať v umelých vodných systémoch, to znamená v potrubiach, odkiaľ sa dostáva priamo z vodární. Aj napriek tomu, že vodárne teda tú vodu upravujú chlorom a nejakým spôsobom ju ošetrujú, pri nejakých prvotných rozboroch vody tá Legionella nie je zachytená. Legionella rastie tam, kde nie sú splnené nejaké základné podmienky a to znamená, že voda musí byť studená, teplá voda musí byť teplá a voda sa musí hýbať. Tento rok eviduje Úrad verejného zdravotníctva na Slovensku doposiaľ 62 prípadov. Minulý rok ich bolo 75. Takáto infekcia môže prebiehať buď ako zápal plúc, tzv. Legionárska choroba. Môže napadať buď jedno plúcne krídlo, niekedy aj obidve plúcne krídla. Výnimočne sa môže prejavovať aj tvorbou hnisavých dutnín v plúcach a s abscesmi. Býva spojené s vysokými teplotami, kašlom, dýchavičnosťou, často sa môže pripojiť aj hnačka. Potom existuje taká, povedzme, menej závažná forma, tzv. Pontiacká horúčka, ktorá prebieha ako horúčnaté ochorenie tiež s respiračnými symptómami, čiže niečo podobné ako chrípka. To sú také dve hlavné klinické formy. Od 1. apríla minulého roka je u nás účinná nová vyhláška, ktorá opisuje aj baktériu rodu Legionella. Zadefinovala sa teplá voda, požiadavky na jej zdravotnú bezpečnosť a tiež povinnosti dodávateľa teplej vody. Zaviedla sa zákonná požiadavka na minimálnu teplotu teplej vody na výtoku u konečného spotrebiteľa, teda na kohútiku, na 50 stupňov Celzia. V spoločnosti sa o tejto baktérii začalo viac diskutovať potom, ako sa jej prítomnosť potvrdila vo vode v trenčianskej nemocnici. Po internete sa začali šíriť aj nepresné informácie. Na internete sa vyskytuje veľmi veľa mýtov. Jeden z tých najhlavnejších je asi teda to, že ľudia sa spoliehajú na to, že tá voda je chlorovaná a je už zabezpečená voči akýmkoľvek baktériám priamo z vodární, čo je síce pravda a tá voda je prakticky vždy dostatočne zabezpečená niekde na mieste, kde majú zákazníci vodomer. Veľakrát to môže byť postačujúce, obzvlášť práve pri rodinných domoch, ale problém vzniká potom v rozsiahlejších a komplexnejších systémoch alebo práve tam, kde tá voda dlhodobo stojí. Veľa ľudí sa obáva práve toho, že sa môžu legionellou nakaziť, keď tú vodu pijú, ale riziko nie je tam, ale riziko vzniká najmä pri sprchovaní. Legionellový zápal plúc je nebezpečný v tom, že naozaj v istom percente prípadov skutočne môže skončiť až smrteľne. Ale v konečnom dôsledku vlastne dnes my vieme liečiť túto infekciu. V zásade Legionella momentálne je citlivá na bežné antibiotika, ktoré sú cielené práve na tento typ infekcie. Neprenáša sa z človeka na človeka, respektíve ak boli nejaké prípady hlásené, boli veľmi naozaj raritné a je teda potrebný priamy kontakt človeka práve s tým infikovaným zdrojom, nejakým aerosolom. Nie každý človek, ktorý sa dostane do kontaktu s takýmto zdrojom, musí ochorieť. To vôbec nie je pravda. Najčastejšie ochorejú starší ľudia, ktorí majú napríklad narušený imunitný systém, ľudia, ktorí povedzme užívajú lieky, ktoré oslabujú imunitu. Regionálne úrady verejného zdravotníctva v rámci preventívnych opatrení zároveň proaktívne vykonávajú screening prítomnosti Legionell vo vytipovaných zariadeniach sociálnych služieb s pobytovou formou a v ubytovacích zariadeniach. V prípade pozitívnych nálezov sa v spolupráci s prevádzkovateľmi nastavujú opatrenia na ich odstránenie, respektíve minimalizáciu. Keď som dlhšie z domu preč alebo z bytu preč, v prípade, ak sa chcem z tej vody napiť, nechať to odtiecť nejakú minútu a potom až začať užívať tú vodu alebo sa vôbec z nej napiť. Tam, kde je voda, tam sa potenciálne môže takto baktéria vyskytovať. Treba ale preventívne dbať na to, že buď tie staré rozvody, ktoré sú v bytových domoch, treba niekedy po pár rokoch meniť. Častokrát pri výmene rozvodov v tých bytových domoch, keď tú rúru rozrežete, tak nechcete naozaj vidieť, čo sa tam nachádza, aký bordel, aká špina, koľko hrze, koľko usadenín a práve toto je živná pôda pre túto baktériu.
čo býva najčastejší problém u zákazníkov, že šetria na tých nákladoch a teraz obzvlášť v prípade zvyšovania cien energie ľudia začali znižovať tie teploty kvôli šetreniu a následne tam vzniká ten problém hosťovské izby, hosťovské kúpeľne, rôzne nejaké zimné kuchynky a podobne, kde tá voda dlhodobo stojí a vytvára teda ideálny priestor na ten rast baktérií. Je dôležité hlavne o tej téme začať rozprávať a začať robiť nejaké proaktívne kroky. To znamená, primárne treba začať testovať vodu, treba začať zisťovať, či tam môžeme alebo nemusíme mať problém. A ak aj tam nejaký problém máme, namiesto toho, aby sme spúšťali paniku, treba začať hľadať nejaké nápravné riešenia.